No, s Bohom. S ktorým? Takže musím sa povysmiať. Ty čo to nacvičuješ? Simonka? Máme nový rok. Chcelo by to príhovor. No, A zhodnotenie tvojej nálady. takže príhovor nebude, lebo poprvé tie sa dávajú tesne. Aha. Už to je netesné, už to netesní. Po druhé, zobudila som sa s riťou hore. No, Máme na to svoje dôvody, vieš o nich. áno. No, nebola som potešená. Očakávala som iný vývoj 1.1.2017. Aha. Viac organizovaného programu, na raňajky na úrovni Áno, raňajky na úrovni. Hlavne tie raňajky. a proste, aby to malo Máme tu nejakých návštevníkov. nejaký plán. Máme to návštevníkov, musíme končiť. Bereme Máme šampáň. šampanské. Čo keď je to ich? Určite nie.